Ahoj moja. No počúvaj ma, musím ti potichu rozprávať, aby Jozef sa nedozvedel, bo čo sa mne dneska stalo, počúvaj ma. Idem ti ráno, stánem, idem do potraviny Mix, vieš, to ten zmiešaný tovar, čo tam kúpiš, aj lupáčky, ako fóly, to intimky, vieš, no a idem kúpiť vajca, kúpim cečkového druhu, nie, z kletkového chovu, príjem domov, Jozef, že on nebude jesť vajca z klitkového chovu, vieš, vypiplaný chlapec z dediny. No to verím, dobre. Sadám do motoru, sadám do auta, idem do mesta. Počúvaj, jak si idem po meste, vidím mladého z dediny, vieš, Jozefa, mladého. Veď Jozefovho syna od Topolových. Pozerám, fajči. Nie, počúvaj, sekunda sa obzriem. Zig narafam do takého auta. Si bola handbagy mne vybuchujú spoza hlavy. Sa bojím, že mi zuby vybijú, že ešte pre Boha už kalkulujem, keď len budú zuby nové stať, hej. No dobre, tak prídu policajti, nie, že pomáhať a chrániť. Naparili mi 50 eur pokutu. No tak chceme pochránili, pomohli ste mi s touto pokutou. Takže co, ja idem dať kuracie krky variť do polievky, zoberiem kladivo a idem vychlepávať auto, že by Jozef nič nezistil. Takže tak, vidíme sa v kostole večer, hej, Giti, ahoj moja, čau.